Tak čaute ľudia, ja som Dingo a vítam vás pri tomto videu, kde budem tráviť čas najviac cute vecou vo Fortnite. Tá vec sa volá Sprite. Toto nie je challenge, len zbližovanie sa k najlepším zvieratám Fortniteu od slávneho Klomba. Takže sa pokúsim vyhrať a neviem, či to vyjde. Ale tak poďme sa aspoň vrhnúť do hry teraz, nie? Tak uvidíme sa v hre. Tak ľudia, už som sa nalodoval aj do hry. Toto video som točil minule, ale nakoniec sa zrušil, lebo moja Wi-Fi nebola dvakrát dobrá, tak dúfam, že to bude teraz dobré. A viem, že tuto niekde je Sprite monument, ktorý nám to objaví. Viem, že je tu jeden, na ktorý pôjdeme asi. Ale čo som skôr chcel, tak je nájsť tú korytnačku. A tá neviem, kde je. Tak poďme aspoň na tento druhý monument a toto. A ideme tráviť čas so Spritíkom. Sprite je reálne jeden z najlepších vecí, čo Fortnite mohol pridať. Dobre ľudia, už sme pri tom monumente. Pristali sme až tam, čo je trošku ďalej, je ten monument, ako som si myslel. Tak poďme ho revealnúť tých Spritíkov a idem pre nich. Počkej, tu typek. Dobre, kašem na ňom, idem za našimi Spritíkmi. Tu je. Mám ťa! A máme Spritíka! Ľudia. O, to sa nedá ničiť. Máme ho. Okej. Tam sú ľudia, tak nechcem akože mu ublížiť. Chcem ho dotiahnuť do endgameu aspoň. A nebudeme ani šiknať Spritíka. To je ďalší. Nemôžu ho ľudia dostať. Môžem taký domček. Tam bol týpek, tak ja som šiel asi na toho týpka. Zachraňujem Spritíkov. Každého jedno Spritíka sa pokúšame zachrániť, ktorého nájdeme. A poviem tuto, myslím, že bol týpek, tak nejaký kill by to chcel. Nie. OK. Tak to mi to není. A mám aspoň hýbu. O, pečové! Nice, všetci tam teraz pôjdu a ja mám so Spritíkom právi čas. OK, idem aspoň tam sú, tak tam ty vychvatiť. Jeden kill. To sú boči, ale... Ne, ľudia. Ľudia, lívujem túto hru. Ja lívujem túto hru. Ja ju lívujem. To ste nejde. Ľudia, ja prisahám tam. Budem pracovať na svojom. Prisahám. Toto bude ešte horšie ako minulé video. Keď ste nevideli minulé video, tak pozrite sa na ňo, prosím. Tak potom tomu to pochopíte. Tak, hej. Kámo, to bolo strašné. To je Ranger Coil. Ja som mohol. Som nevedel, že som... Pardon, ľudia. Neviem rozprávať. Som nevedel, že ho pridali Ranger Coil. Zoberiem minička Spritíkovi, lebo on má rád modrú. OK, toto je Rangerko. Nechcem Rangerko teraz. OK. OK. Tak, išiel by som si do stredu mapy. Tráviť čas s našim Spritíkom. Tu mám druhého Spritíka! Tu je Vint! Čau! Spoznajte sa. Kam bežíš? Spritíku! Kam bežíš? Musím ťa boxnúť, Spritík, sorry. Nie! Spritík, pre tvoje vlastné dobro. Nech ťa niekto nevyužije na to, aby si im nejako pomohol. On ušiel! To je pre jeho vlastné dobro, lebo tu sú zlí hráči, ktorí ho ťa využijú buď na healy a toho bolí, alebo na to, aby vlastne toto otvorili glider, alebo ako launchpad, a to nie je dobré. Nech si žijú voľne. OK, nechceš byť boxnutý, tak si tu nechám voľného. A hej, dávaj si na seba bacha. Nech sa nevyužijú nejakí hráči. No už som bola to celé. Kaké did the most damage, okay.
Kake urobila. Tak som vedel. Ne, to je Typhoon no skiller. Ten Typhoon. To je Typhoon no skiller. Teď mám zobrať Typhoona a mlátiť Typhoonom. No tak to má byť jaká zábava, keď oni niečo robia, tak Typhoonom ma spamujú! Hej, už som v ďalšej hre. Čo máte to hráči? Akože ja viem, že teraz ja nejako dvakrát dobre nehrám, lebo som vám to zabudol povedať, som to minulé video tiež hovoril, že mám vlastnú telku a nie som na ňu zvyknutý ešte. Že pre mňa je väčšia a pre mňa ešte som zvyknutý. Možno to vysvetľuje aj môj aim, a nie som si istý. Kámo, čo mám to s aimom? No nič, budem musieť si na ňu zvyknúť tým, že vlastne pôjdem do kreatívu a... Alebo nejako, ja neviem, ako si na ňu mám zvyknúť, lebo... To je strašné. To potom je aj horší content pre vás, keď sa neviem trafiť. Teraz ticho. Nemôžeme vidieť. A poď sem! Mám ťa! Mám sprajtíka. Teraz sme išli do nebezpečného pola. Číha zlo všade. A vidím. Ja som stratil šokry, ľudia. OK, to bolo trošku lepšie ako minule. Zajímavé. Dobre, tu nahore výhľad na všetko. Dobre, tu urobíme štruktúru. Áno. Tak vítajte v našom domčeku. Tak, Sprajtík, čau. Môžem si zatancovať. Dal som si copyright free hudbu aj všetko, takže toto by mal byť copyright free. Tieto emoty, ktoré mám. Jak skáče. Čau, Sprajtík, ja som z tvojej rodiny, lebo som Slurpík. Uííí. Jak beží z jednej strany na druhú, pozeraj. Skočí. A ide naspäť, a ide naspäť. On si robí šprinty, chápeš? Šprintuje tu, maká tu. Zlepšuje si kondičku. Dobre, idem sa pozrieť na druhé poschodie. Či sa ti to tu páči. Spoznaj to. Čo Sprajtík, sa nám pozeráš, ako tancujem? Dobre? No a teraz ide, zase od jednej strany. Musí trénovať, chápeš? Je to iba o tréningu. To bol Island. Ja som sa zlakol. To znelo ako Railgun, keď sa otvoril ten Island. Neviem prečo. Ja som myslel, že sem ide Railguna. Ja, matro, som to všetko minul na náš domček. A dúfam, že sa ti páči, Sprajtík. Ale tento domček
Dlho trval, kým sa ho postavil. To stavili generácie nás. Ja som taký mutant sprite, lebo ja viem chodiť, viem behať, viem strieľať, viem všetko. On je normálny sprite, ja som taký mutant sprite. Alebo nepostihnutý. Né. Mojho sprajtíka mám strašne rád. Môj sprajtík je super. Idem si s ním zabehať. Skok, otočka, ideme... Stop. Skok, otočka, ideme... Stop. Skok, otočka, ideme... Stop. Skok, otočka, ideme... Nemám šprint. A dobre, je to tu dobre. O nie, sprajtík už je zóna, tak opúšťame náš dom. Bolo ťa dobre poznať. Čau. Ahoj. Musíme ísť, sprajtík. Možno v zóne urobia dom. Nie som si istý, ale zóna prichádza a my musíme ísť. Aha, stadiaľ! Už som si všimol. To som asi neviem. Čo? On išiel dozaj, to je psychopat úplný. Frajer. Yes, on skapal. A ja skapem. A ja skapem. Nie, ja som blbec. Ja som si nepozeral hápka, ľudia. Ja som blbec. Táto hra nevyšla, táto hra nevyšla. Ok, ľudia, poviem zase asi na náš spot. Kde mám sprajtíka. Hej. Tam je ďalší sprajtík. Čo? Kámo! Ďalší sprite. Kámo, ja by som nahodil normálne, že sprite counter. Tu je koľko tých spriteov? A neviem, možno, neviem, uvidím, či nahodím, ale to je ďalší, kámo. Okej. Ja viem, že to voda, to je proste funny. Čau. Týpek proste, že... Akože chápem, že je to voda, no to je proste... To je super. To je super. Ďalší! Nechcem dostať snipe, hlavne. To je sme zle ukončili toto video. Teraz má Wi-Fi, toto problémy, paráda. V endzone, kámo. Nemáme zónu, čo už ide naspäť. OK. To by som hudbičko teraz.
Oni teamujú? A teraz povedať na kámo Wi-Fi-ku v tomto momente. Kámo! Čo to je za Wi-Fi? Teraz! No poď puši ma. Kámo! Čo to je za Wi-Fi? Teraz! Jediný moment! Kedy chce mať normálnu Wi-Fi? A prosím, mi to dá takúto nahovno Wi-Fi. Ja to kašlem! OK ľudia, ja sa s vami lúčim dneska. Podľa mňa toto video bolo dobré, bolo zábavné aj, ale naštvali ma dve veci. Jedno z toho je, že moja Wi-Fi mi nepraje nejaký tento 2 týždne. Neviem čo je s ňou, alebo týždeň, neviem čo je s ňou. A druhá vec, že tí ľudia s tými Typhoon Bladami, to je strašné. To je sravácka taktika. Hej, tak lúčim sa s vami a uvidím sa pri ďalšom videu. Tu bol Dingo.